Sona. Júj, to budeš kývať. Koho majú AD-kery? Lucian. Ajajaj. Country na Lucian. Jak sa to volá? Jinx. Iba Sona má country. Iba Sona má country. Omreli Sona to je Irelkas. Dúfam, máme proti sebe tam, Dobre, zatiaľ máme dve level 5-ky. GG! Dobre, Sona vie, čo máme. Mať za masterky. Storm Raider. A inak Star Guardian Jinx, to je taký pekný skin. Hlavne keď strieľa ten zvuk je úplne super. Ale takto, takto teraz, keď sa na to pozrieš. Úplne pekný.